Druhého ročníka súťaže vo varení guláša o putovnú varešku sa v Brezovej pod Bradlom v sobotu 6. augusta zúčastnilo 6 tímov. Ja túto súťaž vnímam veľmi pozitívne, ale dneska aj tento rok sa nám prihlásilo málo družstiev. Ale zase to nám nevadí, lebo zase bude kvalita. My sme si na dneska pripravili jelenia, prakticky je to druh mesa, také trošku tvrdšie, ale my ho vieme spraviť na spôsob 100%. Čiže to bude hasičský jeleň. Čiže keď to je hasičský jeleň, čiže aj kúra sa dá spraviť na spôsob bažanta, čiže kuchár to vie spraviť, to kúra spraviť na spôsob bažanta, čiže my hasiči vieme spraviť napríklad hovädzie mäso na spôsob jelenia. Svojim kulinárskym umením sa prišli pochváliť aj brezovskí polovníci. No, dneska vám pripraviť krásny guláš z diviny, nebudem menovať, je to prevažne diviak, je to niečo nádherné a uvidíme, ochutnáte, budete radi, spokojní budete a myslím, že asi to vyhráme. Čo myslíte? Ochutnajte, uvidíte. A je to niečo úžasné. Okrem domácich sa súťaž zúčastnil už tradične aj tím z Rudníka. Naše družstvo sa volá Rudničári. Prišli sme z Rudníka, to je tuto nedaleko, pár kilometrov. A prečo sme tu? No, prišli sme sa zabaviť, navariť snad, dúfam, dobrý gulášik a minulý rok nám to trošku vyšlo, takže Dobre, no vidíme, ako sa nám bude dariť tento rok. Ale viac menej sme prišli pre zábavu, máme tu už známych kamarátov, sme tu od začiatku tejto súťaže a dobre sa nám tu páči. Pokiaľ dospelí ochutnávali guláše, ich ratolesti spoznávali útroby hasičského auta alebo tí menší trávili chvíle s hračkami. Súťažné guláše prišli ochutnať návštevníci z blízka i ďaleka. Prišli sme sem úplne náhodou zo Starej Turej a sme boli prekvapení, že tie guláše asi dva typy sme vyskúšali a boli celkom dobré. Je to úplne super, hlavne pre nás cez Polných z Bratislavy. My máme hrozne radi Brezovú, sme tu strašne dlho a veľmi sa nám to napáči. Pochádzame z Holandska a na Brezovej sme ubytovaní v mladosti. Veľmi sa nám tu páči, ochutnali sme už slivovicu, ktorá je veľmi silná, hneď razí do hlavy. Čo sa týka gulášu, je tam veľa korenia, zemiakov, ale chutil dobre. U nás v Holandsku takýto guláš nemáme, poznáme to iba ako polievku. Guláš nie je naše tradičné jedlo. Wil je dat eens proberen? Proberen, ja. Der hertengoulash, ja. Takéto súťaže sa u nás neorganizujú, ak tak len súťaže syrov a holandská kuchyňa obsahuje veľa tradičných jedál z viacerých krajín. O víťazovi rozhodovali ako návštevníci, tak aj odborná porota. Čo by mal taký správny, dobrý guláš obsahovať? Podľa mňa základom je cibula a dobre spravené mäso. Nejaké kvalitné. Čo dnes porota hodnotí na gulášoch? No tak výzáž gulášu, konzistenciu, celkový vzhľad, chuť, vôňu mäsa, kvalitu mäsa. Odborná porota nakoniec udelila 3. miesto domácemu tímu Trio. Na 2. mieste skončili jarmočníci a putovnú varešku prevzali od hasičov a 1. miesto získali Rudničári. Naprázdno neobyšli ani minuloroční víťazi hasiči, ktorí tentokrát získali cenu publika. Po vyhodnotení pokračovala na námestí tancovačka do neskorých večerných hodín. Mesto Brezová pod Bradlom pripravilo na záver augusta niekoľko kultúrnych podujatí. V rámci Brezovského kultúrneho leta sme pripravili 7 podujatí z rôznych oblastí kultúry a veríme, že každý si bude môcť nájsť podľa svojich záujmov a preferencií. Čakajú nás akcie od tradičného 25. brezovského jarmeku až po kultúrne akcie, ako je prezentácia fotografií Starej Brezovej alebo predstavenie výsledkov pamiatkového výskumu najstaršej budovy nášho mesta, kostola Najsvätejšej Trojice na Bradlianskej ulici. V sobotu 13. augusta o 5. hodine popoludní si v priestoroch pamätnej izby Dušana Jurkoviča predstavíme fotografie Starej Brezovej pomocou audiovizuálnej prezentácie a sprievodného slova. Od 20. augusta do 10. septembra bude v priestoroch pamätnej izby Dušana Jurkoviča výstava Klubu železničných modelárov Bratislava. Budete môcť vidieť historické železničiarske uniformy, modely vlakov a prezentáciu o minulosti železníc v Brezovej pod Bradlom. V piatok 26. augusta
si pripomenieme programom Partizánskym chodníkom 72. výročie Slovenského národného povstania. Spolu s deťmi začneme v Matejkovej a spomienka vyvrcholí pri pamätníku Jána Reptuna Vajanského ulici o 15. hodine. V nedeľu 28. augusta o 11. hodine 20. minúte priamo v priestoroch kostola Najsvätejšej Trojice na Bradlianskej ulici privítame autorov pamiatkového výskumu kostola, manželov Haviarovcov, ktorí nám priblížia výsledky výskumu a bude predstavená i brožúra zhrňujúca výsledky výskumu. 10. septembra na námestí generála Milana Rastislava Štefánika o 17. hodine sa rozlúčime s letom koncertom hudobných skupín. Bude pripravený i program pre deti. 16. septembra nás v priestoroch pamätnej izby Dušana Jurkoviča o 5. hodine podvečer čaká audiovizuálny program venovaný židovským obyvateľom Brezovej. Najväčším lákadlom bude tradičný brezovský jarmek. Jubilejný 25. brezovský jarmek a slávnosti Sváka Ragana prebehnú v piatok 19. a sobotu 20. augusta. Jarmek sa koná v duchu 50. výročia udelenia štatútu mesta Brezovej a 85. výročia úmrtia Martina Lacka, ktorý bol vzorom známej literárnej postave Sváka Ragana z Brezovej. Z piatkového programu by som upozornil na uvedenie brezovského kalendára, ktorý predstaví osobne Zuzana Kronerová a večerné vystúpenie skupiny The Beatles Collection Band. Sobotný program začne otvorením jarmoku o 10. hodine do obeda, vystúpením nášho domáceho folklórneho súboru Brezová a ľudovej hudby Samka Dudíka. Vo večernom programe vystúpi hudobná skupina Lojzo a Michal David Revival. Súčasťou jarmoku budú i sprievodné akcie. V stánku Kraj slivkových samôt budete môcť ochutnať tradičné brezovské jedlá, pozrieť si tradičnú brezovskú domácnosť, vrátane živého prekvapenia. V evanjelickom kostole bude sprievodným podujatím prehliadka cirkevného archívu. Návštevníci si budú môcť pozrieť aj ukážky tradičných ľudových remesiel z Brezovej i okolia. Informácie o spomínaných akciách, ako aj podrobný program jarmoku nájdete na webových stránkach mesta Brezová, v novinkách z Podbradla a na informačných tabuliach mesta.